Ahojte, dobreho zdravia vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubinský a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia a tak ako vždy aj dnes s dúškom čerstvej vody pripíjam na zdravičko nás všetkých a keďže máme krásny dátum štvrtok 4.4.2024, teda veľmi silný dátum, tak som si pripravil aj silnú tému. Mnohí sa možno viac ako kedykoľvek doteraz vo svojom živote zamýšľajú nad tým, v akom stave sa vlastne nachádzajú. Keďže mojou parketou je hlavne ten stav zdravotný, tak mám na mysli to, ako sa cítiš fyzicky vo svojom tele. Ako sa cítiš ako jedinec tejto spoločnosti. Ako ti je po mentálnej, psychickej alebo po duchovnej stránke. Jedno je isté a to, že v akom stave sa presne teraz, presne dnes nachádzaš, zrkadlý spôsob života, ktorý vedieš od svojho narodenia až po dnešok. Doslova a do písmena, aj tvoj zdravotný stav je priamou reakciou na život, ktorý žiješ a to bez akýchkoľvek pochyb. Preto je tak podstatné, aby s nemocou nikto neskúšal ani zo srandy bojovať, ale aby urobil všetko preto, aby ju pochopil. Pretože pochopenie všetkého, čo sa nám deje a považujeme to za nesprávne, nespravodlivé alebo zlé, tak nedokážeme to inak vyriešiť len tým, že to pochopíme. Ak pochopíš, Prečo ťa boli hlava? Prečo máš vysoký tlak? Prečo máš výrastky? Prečo máš cysty? Nádory? Prečo máš nadváhu? Prečo nemôžeš dobre spávať? Prečo ti v hlave hučí tinnitus, Prečo máš počiatočný stav demencie? Až vtedy je možné začať sa uzdravovať. Je jedno, akého experta, akého akého liečiteľa, akú autoritu, akého šamana by si našiel, nie je možné sa skôr začať uzdravovať až do doby, kým nezačneš naozaj chápať, prečo sa ti začali diať veci, ktoré sa ti dejú. Preto je tzv. moderná medicína založená na pumpovaní toxickej chémie do tela človeka tak bez zuba v úlohe liečenia a na druhej strane tak úspešná v pozícii liečenia, ale po stránke tej, že lieči, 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 ale takmer nikdy nevylieči. Lenže aký zmysel má liečiť sa, ak sa nikdy nevyliečiš? Ak ti tvoj doktor tvrdí, že tieto lieky už budeš brať do konca života. Ak ti tvoj lekár nedokáže povedať, prečo si sa dostal do stavu, v ktorom si. Ak ti nedokáže povedať, čo tie chemické lieky s tebou robia. Ak ti nedokáže povedať pravdu, že chémia z dlhodobého hľadiska nemôže vyriešiť to, čo sa vyriešiť snažíš. A zároveň, že táto chémia kumulovaná v tele a kombinovaná s inými a znovu inými Chemickými zložkami ti naďalej bude spôsobovať nové prídavné ťažkosti, na ktoré ti budú aplikovať nové prídavné a ešte viac toxické lieky. Vzdali sme sa kvality, bohužiaľ, a tá je naozaj len jedna. Kdekoľvek sa okolo seba pozrieme, všetko je robené na oko. Len akože a je jedno, či sú to nejaké rekonštrukcie budov, či sú to naše cesty, ktoré každý jeden rok majú nové a nové diery. Je jedno, či je to zdravotníctvo, je jedno, či je to náš sociálny systém. Všetko je len na oko. Myslíme, konáme a žijeme prevažne povrchne. Ľudia ochoreli a preto ochorel aj systém, pretože systém sú ľudia, ten systém tvoria ľudia. Ak aj niekto navrhol systém zla, ktorý tu dnes panuje, tak je to len návrh, ktorý je mŕtva entita ležiaca na papieri napísaná na stole. Ale ten návrh musia oživiť ľudia. Tomu návrhu dajú život ľudia, ktorí tento zámer alebo tento návrh nasledovne žijú. To isté je samozrejme s dobrom. To znamená, že kedykoľvek príjmeme návrh alebo zámer dobra a začneme ho okamžite žiť, tak ten svet okamžite začne byť iný, začne byť lepší, začne sa meniť v prospech dobra pre nás všetkých. Týmto príspevkom, ktorý má rovnakú silu ako aj tento dnešný dátum, som chcel povedať jedno ak sa budeš chcieť pasovať s chorobou, nebodaj sa jej zbaviť, s čím sa stretávam veľmi často, takmer s istotou ti môžem povedať, že neúspeješ. Len stratíš ešte viac času a ešte viac energie, ktorý si mohol využiť na to, aby si pochopil, prečo si sa dostal tam, kde si sa dostal a že je to pozícia neprirodzená, to je takisto veľmi dôležité pochopiť. Ak sa ale rozhodneš pochopiť, ako žiješ, teda aký máš pitný režim, akú máš stravu, aký máš spánok, aké máš vzťahy, ako sa hýbeš, aké prostredie okolo seba máš, či už prostredie ľudí, alebo prostredie, v ktorom tráviš svoj deň, prostredie, v ktorom tráviš noc, tak vtedy dospeješ k potrebným zmenám, nevyhnutným na to, aby si sa mohol opäť uzdraviť, a aby si mohol byť opäť šťastným, pretože naše telo od narodenia do smrti, celý náš mechanizmus, nie je nastavený na nič iné, len aby nás udržoval v optimálnom zdraví a teda aj v optimálnom šťastí. Pokiaľ to nejde, tak to znamená, že mu v tom bránime a na to, aby sme to zastavili, musíme pochopiť, akým spôsobom mu v tom bránime. A to je, toto je vlastne najväčším potenciálom celostnej medicíny. Aj tu na tejto našej klinike, kde sú podstatné príčiny, na rozdiel od tej klasickej tzv. školskej medicíny, ktorá sa nachádza v priepasti, ktorá už nemá čo ponúknuť múdremu človeku. Tam nemáte čo nájsť. V prevažnej väčšine tam naozaj zajde len zúfalý človek ktorý nedokáže nič iné, len odozdať svoj osud, tak ako to robil väčšinu svojho života, do rúk niekomu inému v nádeji, že to bude lepšie, ale opak je pravdou. Vždy a, však, vždy a všade však naozaj skladám poklonu všetkým, ktorí nepodláhli tlaku mašinérií zameranej na zisk a honobenie majetku na úkor ľudského zdravia a ľudského života. A verím, že tak, ako sa Opäť prapôvodné semená, ktoré pestovali naši predkovia, opäť dostanú do našich záhrad a budú krmiť nás a naše deti. Že takisto sa opäť poctiví a kvalitne vzdelaní lekári vrátia do medicíny, ktorej sa bude dať opäť veriť. Našou jednoznačnou úlohou je dozrieť po každej stránke, ktorou je človek v živote obdarený a ten čas pravdepodobne najväčšie premeny, aké sme sa do dnešného dňa dožili, beží práve teraz a každý, kto hľadá odpovede, určite ich nájde. Len sa netreba vzdávať, netreba prestávať, aj keby to trvalo akokoľvek dlho. Aj naša klinika mnohé z týchto odpovedí má. Zasvetil som viac ako polovicu svojho života hľadaní týchto odpovedí, ktoré som ochotný posunúť ďalej. A ak poznáte aj vy takéto miesta, dajte mi o nich vedieť. Budeme si ich medzi sebou zdieľať, aby ľudia vedeli, že pokiaľ budú mať akutné ťažkosti, pokiaľ budú mať nezodpovedané otázky, aby vedeli, kam majú ísť. A ja dúfam, že aj touto troškou, si medzi sebou prispieme k tomu, aby sme boli sebavedomejší, aby sme si viacej verili, aby sme boli viacej zameraní na podporu jeden druhému a aby sme opäť začali prejavovať aj ľudskosť, ale aj pochopenie svojej vlastnej existencie, pretože bez nej sme tu naozaj len na to, aby sme konzumovali, na to, aby sme produkovali, ale to naše vnútorné, to naše, to naše duševné, to naše duchovné zdravie bude týmto spôsobom aj naďalej ohromne trpnúť a ja verím, že to nie je to, na čo sme sem všetci prišli. Takže pripijam na zdravičko nás všetkých a nezabúdajte, že zdravie nás všetkých začína zdravým myslením.